الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله Práve vyrážam ku našim slovenským chlapcom, ktorí patria do strážnej jednotky a pôsobia na strážnych vežiach. Je to prostredie, ktoré je z pohľadu pôsobenia slovenských vojakov najviac nebezpečné. Mali sme tu už prípady samovražedných odpálení. Je nevyhnutnosťou, aby každý profesionálny vojak, mňa nevynímajúc, mal pridelenú osobnú zbraň, ktorú len v prípade nutnosti je potrebné, aby vlastne užil k sebaobrane. Je to len nutné zlo a nutná nevyhnutnosť k tomu, aby ak, nedaj Bože, k niečomu dôjde, aby som mohol chrániť seba, prípadne svojich kolegov, slovenských vojakov. Ašhadu anna Muhammadan Rasulullah. Rozdiel medzi prácou ženinej jednotky a strážneho družstva je v tom, že oni si plnia svoje povinnosti v autoparku, nie sú v kontakte s domorodným obyvateľstvom, kde hrozia rozličné problémy, ťažkosti a tak ďalej. Jednoducho plnia si svoje úlohy na svojom mieste, ich práca je kvalitná a je ocenená už nie jedným veliteľom inej ako slovenskej krajiny. Dušanku, čau. Na kuštík sa zastavím aj pri tebe. Tu máš odo mne, na pamiatku. Ďakujem. Pošvecený. Neberme to ako nejakú výnimočnú záležitosť, príchod vojenského duchovného, skôr ako príchod priateľa, kamaráta, ktorý má záujem trošku sa porozprávať, vypočuť. Prejavenie toho, že aj kto si iný, okrem ich veliteľov, ktorí neustále sú samozrejme s nimi, má tiež o nich záujem. No, kto ešte nedostal? Jasne, nech sa páči. Preto jasne, že nech sa páči. Prosím, to je znak vlastne vojenskej duchovnej služby na Slovensku. Tibor, ty máš odo mňa toto? Na silu nedávam. Znak duchovnej služby na Slovensku. Nášho biskupstva. Prosím. Potom ešte, keď budú ďalšie na budúci, tak dám. Prostredie armády je veľakrát poznačené či už rozličnými predsudkami, rozličnými nejakými výhradami voči cirkvi, voči kňazom, voči viere, náboženstvu a tak ďalej. Vzhľadom na to, že bolo to dosť silne ovplyvňované, najmä do 89. roku, teda zo strany komunistickej strany. A to povedomie, alebo také nejaké to myslenie svojím spôsobom do istej miery pretrvalo, pretrváva, aj keď už vzhľadom na akúsi novú obmenu tých mladých a nových vojakov sa situácia dosť podstatne mení. Posledy som bol vlastne na Svetej spovedi pred 3 rokmi. No a vlastne tu som sa rozhodol, že sa pôjdem vyspovedať.
Asi to potrebovalo? Tak ja si myslím, že áno. Po takej dlhej dobe si myslím, že keď niekto kresťan a veriaci, tak by mal chodiť do toho kostola častejšie. A potom taký pokoj na duši. Slavko je dobrý. To som prekvapený, že taký dobrý človek sa aj v armáde nájde. Je dobré, omše máva. Je to tu predsa taká duševná výpomoc. Už ako chlapi, ako muži si spomíname možno na to, ako sme dostali pozadku od oca, od mami. Ale bolo dobré, že to učinili, lebo sme sa akosi usmernili správnym smerom. A bol to prejav ich záujmu a lásky o nás. Vtedy sme sa napínali, boli sme hnevliví. Teraz sme za to vďační. Tak aj nebeský Otec vie, prečo to, či ono na nás dopustil. A nebolo to ľahké. A možno, že pochopíme to neskôr, v každom prípade určite vo večnosti. Keď som na seminári a som riešil ako problém, ako mladý bohoslovec, tým, že koho vlastne mať ako priateľa, ktorého viac uprednostní, ktorého nie, alebo takto, tak ďalej. A vtedy nezabudnutelný môj teda spovedník, terajší špirituál, súčasný docent teológie Marian Čižmár, vtedy mi jasne povedal, tvojim priateľom má byť Kristus a voči všetkým sa máš stať darom, z ktorého oni, poznajúc, že si pre nich dar, budú čerpať. Len tedy to dokážeš. Tam môžeš čerpať a nikdy nevyčerpáš. Myslel som si, že vstupom do seminára nikdy s čašníckým poslaním nebude nič spoločné. Som nieraz, nie dvakrát obsluhoval hneď našich pánov biskupov Slovenska. Nakoniec sa mi splnila moja životná túžba, že som dokonca obsluhoval Svätého Otca v Košiciach roku 1995 na procese vyhlásenia vlastne svetoračenia kanonizácie košickým učeníkom. Je to čosi, na čo veľmi ráda milo spomínam a teraz mám tú príležitosť ponúkať pokrm neobyčajný, ale chlieb života večného. Každý má svoju cestičku, ja to tak vravím. Niekto sa prebudí v ranom detstve, niekto v mladosti, niekto ako zrelý muž, niekto zase, povedzme, už v šedinách staroby a niekomu Pán Boh dopraje tú milosť obrátenia až na smrteľné postele. To bude vlastne taký darček od padreho z Afganistanu, to si nevšímajme, to je skúška, ktorý si vlastne zoberiete a nie len to, že si zoberiete a budete mať ako posvetený vlastne devocionálium, ale budem veľmi rád, ak sa aj Svätý Ruženec, viete, spoločne doma modliť. Takže začneme. Svetením. To, čo ma najviac tak k Bohu priťahuje, je de facto jeho trpezlivá láska so mnou. A nie len so mnou, ale s každým človekom, samozrejme. A v tomto sa snažím sa Boha napodobňovať, teda tej takej trpezlivosti prístupu ku každému človekovi, aj k tomu, ktorý Boha odmietal, lebo boli chvíle, kedy akože bežne, ako malé deti, sa mi nechcelo ísť do Božieho chrámu a ošomral som to a tak ďalej, normálne, alebo som všetkého som mal naradšej oznámil, lebo som vedel, že už sa končí. Pán Boh si ma viedol skrze svoju matku a moju matku nebeskú. Zvedom na to, že som grécko-katolícky kňaz, tak isté, že v tomto východnom obrade prežívam svoj život. Tiež máme to povolenie z Vatikánu, toho spiritualizmu, slúžime aj v jednom, aj v druhom obrade. No čau, to som ja, ahoj.
Včera som ti volal. Videla si tam neprijatý hovor? Spočiatku som nemyslel, že ten náš vzťah nakoniec bude alebo prerastie do sviatosti manželstva. On to všetko jednoducho ako si tak postupne prechádzalo. Myslím, že tou svojou láskou si ma nakoniec získala. V tom zmysle, že som sa priklonil tú variantu, že sme uzavrali sviatosť manželstva. Zhruba tak po roku nášho manželstva prišli na svet dvojčatá. No a potom, veľmi zvláštne, presne o 3 roky na to, do dňa i mesiace sa narodil najmladší. Máme troch muškatierov a tešíme sa im. Narodili sa 27. septembra a opäť budem tu na, nebudem môcť s nimi osláviť už 12. a 9. výročie narodenia. No čau, môj generál, no tak hovor, ako sa im máš, pochváľ sa, Jakubko. Dobre? Tak, to je špica. 2 jednotky si dostal. Teším sa. Teším sa. Z diktátu? Každé jedno dieťa je úplne iné. Bez ohľadu na to, že tí dvaja sú dôčatá. To sú totálne rozdielne povahy, úplne iné náhľady na vec. Čo si pozeráte? Hej. Dobre, zlatý môj. Myslím na teba, ľúbim ťa, drž sa pekne, daj mi ďalšieho. Tým, že človek prijíma tie deti ako dar a snaží sa im dať či viac, nakoľko sa dá, starostlivosť, záujem, tak ďalej, zahrňanie jednoducho pozornosťou, láskou. A to človeka ako si tak samo nejako rozvíja, uschopňuje na to, aby, a Pán Boh dáva dostatok síl a milosti, aby človek, ak má dobrú voľu a chce, stal sa nielen biologickým rodičom, ale teda naozaj aj skutočným poslaním, tým rodičom, otcom, mamou. A čo, ešte stále ten psík tam chodí ku vám? V ubytovne. Áno, stále. Ale kde spí? Spí niekde tam pri ubytovne, alebo? Všetko sa dá zvládnuť, pokiaľ ten človek má kontakt s rodinou, svojimi blízkymi. Môže, že je to manželka, môže, že je to priateľka, môže, že je to máma, otec, alebo teda brat, sestra, to je úplne jedno. Ak tam je tá spätná väzba, človek jednoducho cíti akúsi jednoduchú reakciu, že všetko je dobré, všetko je v poriadku, že sa tešia na neho a tak ďalej, je dobré. Ako náhle v tejto veci nastane problém, hneď to cítiť vlastne na chlapcovi, tom či onom, lebo nemôže si pomôcť a nemôže s tým nič urobiť. Je si vedomý toho, že musí vlastne tu naostať de facto celý čas a akási taká bezmocnosť nedodáva veľa síly a optimizmu tomu človekovi. A tedy sa potrebuje vyrozprávať, tedy potrebuje nejako zdieľať tieto záležitosti tak ďalej, lebo i podelená bolesť je akosi jednoducho i polovičná bolesť, takže asi skôr tom. Tie ostatné veci, ktoré jednoducho sú tu, no áno, nie je nič ideálne, ani tento stav tu nie je ideálny, ale ak toto funguje, tak všetko ostatné sa dá zvládnuť. Keď prišlo rozhodnutie, že je potreba, aby som odišiel do Afganistanu, samého ma to prekvapilo, zaskočilo. Potom, keď som sa po dlhšom čase vlastne s tým, lebo to som musel najprv stráviť ja, s dobrovoľou vlastne povedal aj najbližším, či už povedzme manželke, alebo povedzme svojim rodičom, je jasné, že sa boja. Áno. Dúfajme jednoducho, že sa nič zlého vlastne nestane a ako ja stále hovorím, šťastie zdraví sa vrátime a keď sa šťastie zdraví vrátime, tak toto bude jedna fantastická obohacujúca skúsenosť, na ktorú život nezabudne. Prvýkrát v živote som bol v tom vrtuľníku, v tom Chinooku, kde bolo ohromný hluk. Nebolo nič počuť, štuple v ušiach samozrejme. A keď som sa pýtal nejakého tohto tu vedľa pri sebe, Američana, že kde sme a že či už je to dehra, ten akurát len tak zakričil, že what, že čo chceš? Hovorím si,
No tak už som sa teda dozvedel, vravím si, ja tu sedím. Keď nikto nevystupuje, ja sedím. Vyšiel až do konca, dokiaľ už nás všetky neposlali vonku. A to som sa ocitol niekde inde, ako som mal. No a už potom som sa chytil nejakého austrálskeho dôstojníka a že ten vrtuľník, ktorý nás priviezol, on len niekam odíde a vráti sa po nás. Presne tak bolo a povedal, že aj ja idem do Dehravudu. Keby povedal, že aj on ide do Dehravudu, som bol spokojný a už som z neho nestratil očný kontakt. Máme aj v takých posádkach alebo v takých dislokáciách, kde sa ťažko dostáva, kde si ťažko zabezpečujú niektoré veci. A náš duchovný práve vďaka tomu, že cestuje za nimi, tak okrem toho, že im tam donesie tú duchovnú, aj to duchovné slovo, im donesie nejakú tú materiálnu podporu a odletí s duchovným slovom aj nejaká taká materiálna pomoc. Veľmi príjemne bolo, keď prišiel duchovný do Dehravudu, čo nemohol stále, ale bol asi trikrát pri nás. Tak nám niesol do toho života a do tejto misie trošku takej pohody. A snažil sa nám poukázať to, že s Bohom sa dá všetko zvládnuť a každá prekážka sa dá prekonať. Stále keď prišiel pán kaplan do Starinkov tu napríklad, tak hneď slúžil sväté omše, na ktorý som išiel aj ja, aj viacerí chalani. Zlepšil nám tam náladu určite, porozprával sa s nami a bolo to ešte lepšie. Nemá problém sa porozprávať so ktorým chlapcom, hoci ktorú hodinu, hoci ktorý čas. Človek sa najlepšie cítil, keď bol na tej svätej omši. Proste bol to veľmi dobrý poradca, čo sa týka nielen duchovného života, ale dokázal zastúpiť niekedy aj prácu, podľa mňa aj psychologa. A dokázal človeku pomôcť, je to človek s veľkým srdcom, ktorý by na žiadnej misii takýto človek nemal chýbať. Je to pre vojakov dosť veľká podpora, si myslím. Veľakrát stačí naozaj len úsmev. Rozšírená tvár je pohľad, ktorý lahodí oku každého človeka. Nemáme radi smutných ľudí, nemáme radi ľudí namrzených, nervóznych, už vôbec nie nejako nadávajúci a tak ďalej. Ale ak niekto na nás nejako milo pozrie, veľakrát je to kľúč k srdcu človeka. Lebo nie je to, čo my hovoríme, čo rozprávame, ako slúžime vlastne svätej omši, iba to ľudia oslovuje, ako vôbec jednoducho my sa prijavujeme ako ľudia. Najhoršie je, ak človek nekomunikuje. Vtedy nastávajú bariéry, vtedy sa ľudia oddialujú a to nie je dobré. Je dobré, ak poznáme ten žalm starozákonný, ak bratia žijú pospolu, tak vlastne môžeme trošku nadnesene povedať, ak ľudia žijú vlastne pospolu, ak spolu komunikujú, ak nemajú medzi sebou nejaké veľké nejaké výhrady, skôr nehľadujú to, čo ich nejako rozdeľuje. A napokon práve to pozitívne je, okrem iného, aj to, že všetky nás spája rovnošata, všetky nás spája, povedzme, nejaký ten konkrétny útvar, všetky nás spája to, že patríme do jednej organizácie, ktorá sa nazýva Ozbrojené síly Slovenskej republiky. Také je dobré a milé, keď bratia žijú pospolu. Pozdrav z Kandaháru, od strážnej čaty z Dehravudu. Starci, prichoďte sa. Idem si obehnúť ďalšie tričko od našich priateľov Kanaďanov, ktorí vlastne túto dnešný beh de facto pripravuje a organizuje. Aké je dobré a milé, keď bratia žijú pospolu. Aké je dobré a milé, keď bratia žijú
okrem raketového útoku aj pozemný útok, keď sme počuli sme na vlastné uši veliteľa jednotky strážnej, ako svojim chlapcom dáva jasné príkazy pripravenosti k strelbe, tak človeku už nič nebolo tak ako si jedno a cítili sme, že táto situácia je veľmi vážna. Ale človek sa nestretne priamo s tým raketovým útokom, tak si pomyslí, že v podstate to nič nie je, ale keď prvýkrát, druhýkrát zažije, tak a hlavne keď počuje aj ten výbuch a nie je to ďaleko, tak to trošku otrasí asi človeku. Určite na začiatku to človek nebral tieto raketové útoky ako také možné riziko. Podľa vlastných osobných skúseností jedna raketa, keď dopadla, neviem, možno 350 metrov od nášho kempu a úlomok z tejto rakety dopadol až do nášho kampandu, tak vtedy si človek uvedomí, aká táto raketa má silu a aké možné následky a poškodenia ľudského života môžu nastať, keby ho aj dotrafilo z tej vzdialenosti a bol na tom mieste, kde ten úlomok dopadol. Najsmutnejšie, ak sme sa lúčili s tými padlými, čo boli Austrálčania a Holandiania. To boli asi také smutné. No a taktiež to boli aj kamaráti, s ktorými ja som sa vydával v posilovni. Až potom, ako keď som ich zbačil na fotkách, tak vtedy som prišiel na to, že kto to bol. Čiže prakticky ani som si to neuvedomil a pritom som ich poznal. Sme tu nemalo situácií, kedy sme išli na tú tzv. Srednú ramp, na tú rozlúčku vlastne so zomrelým ráno o pol jednej, potom o 9:00, večer o 22:00 hodine, teda trikrát na deň, dvakrát, koľkokrát jednoducho, častejšie sa tieto veci stávajú a človek si tak uvedomí pri pohľade vlastne na tých zväčša, teda mladých vojakov, že ten pláč znamená to, že boli tam s tým svojim kolegom a sú si plne vedomí toho, že tak ako oni nie sú jeho, tak mohol on niesť ich. To sú silné momenty. Vedomie tej Božej blízkosti, Božej prítomnosti človeku dáva silu, človeku dáva odvahu, človeku dáva ten vnútorný pokoj, takú vnútornú vyrovnanosť. No a to si dovolím povedať, že prežíva iba veriaci človek, lebo ak som neveriaci, alebo teda nemám tú vieru, alebo je to také všelijaké, tak čo v takej chvíli, keď sa naozaj je tu reálne ohrozenie, čo v takej chvíli mi dá odvahu? Zbraň? Keď si uvedomím, že tu lietajú bomby a čo tá zbraň mi pomôže, keď raz to vystrelí pri mne, nepomôže nič. Čo mi dá? Veliteľ môj? Keď on sa takisto bojí o svoj život ako i ja. Chlapci? Naozaj jedine jednoducho to vedomie tej Božej prítomnosti a uvedomenie si, urobil som všetko, čo som mohol a už nech sa deje tvoja vôľa, Bože.
To, čo naozaj človek zažil a prežil na budovanie, čo sa mi vlastne cítite, že vás naplňalo, vás ako si jednoducho tak upevňovalo, to na to nezabudnite a to rozvíjajte ďalej. A čo bolo zlé, o tom sa nešprtajte. To nechajte tu.